Možno niekto naletel Robertovi Ficovi. Možno niekto naletel súčasnej vláde v kampani, ale myslím si, že aj tí, čo ho volili, a tí, čo volili Petra Pellegriniho, už dávno strátili nádej, že to bude niečo lepšie a že prinesú nejakú zmenu a že splnia to, čo sľúbili. Pretože realita sa ukazuje a pomaly sa ukazuje a hlavne všetci ľudia tú realitu cítia vo svojich peňaženkách. Potom vidíte politikov, ktorí sľubovali, že budú lacnejšie potraviny, že budú lacnejšie energie. A čo vidíte? Že majú kdesi schovaté vily na Jadrane. Za milióny eur. Ani ich nepriznajú. Nemajú ich priznané a vám garantujem, že keď bude treba, tak si ešte aj nejaké tlačivo vymyslia, že možno kedysi to aj priznané mali. Pamätajte na moje slova. Oni sú schopní úplne všetkého. Momentálne najväčšia kauza, a teraz to budete počúvať najbližšie dni, Slintačka a Krývačka k nám prišli z Maďarska. A možno budeme musieť na Slovensku vybiť tisíce kráv, ktoré budú touto chorobou napadnuté. A viete, prečo sú napadnuté touto chorobou? Pretože súčasná vláda to absolútne neriešila. Totálne to podcenila, ale oni riešili Slintačku a Krývačku. Len tú, čo majú medzi sebou. Tie pokrivené charaktery, ktoré slintali po funkciách, tak tých si vyriešili, tým dali ministerstva. Tí, čo sa išli predtým vyvrácať, tak teraz už sú zázračne uzdravení, lebo majú fleky, lebo majú prístup ku kšeftom. A toto je súčasná vláda. Preto prosím, vytrvajme, nenechajme sa zdeptať, nenechajme sa učičíkať. Naša krajina si zaslúži vaše sily, zaslúži si váš hlas. Takže vám ďakujem veľmi pekne. Ja vám sľubujem za nás, že my bojovať budeme, tak ako sme robili doteraz, ako sme boli v Chorvátsku, asi ste nás videli. Aj keď sa nám vyhrážajú, aj keď čokoľvek robia, my zostaneme a vytrváme. Tak prosím, vytrvajte s nami, potrebujeme vás. Ďakujem vám veľmi pekne.